Na pôde Mestského úradu sa v Prešove uskutočnil tlačový briefing spojený s podpisom memoranda o spolupráci medzi mestom Prešov a španielskou spoločnosťou Funderia Condal. Je to prvý krok, že sa tu môže etablovať investor, ktorý postupne by mohol vytvoriť celkovo 450 pracovných miest. Je to dobrá správa Prešovčanov. Som presvedčený, že sme na dobrej ceste, pretože považujem za výhodne lepšie, aby štát, mesto či župa podporilo takúto investíciu, ako vyplácať dávky nezamestnanosti na úrade práce. Para nosotros Prešov, como he explicado antes, es una prioridad, como plaza. Prešov je pre nás prioritní ako por diferentes motivos, z rôznych dôvodov. Entonces nos gustaría que este acuerdo, este precorte que hemos firmado, se plasmara en la realidad. Takže máme záujem, aby sa to memorandum dneska podepsané promienilo v realitu. Španielský investor definitívne potvrdil záujem preinvestovať 20 miliónov eur v IPZ Záborské, čím by sa v Prešove vytvorilo približne 450 nových pracovných miest. Viac trošku ako 10%, nejaké 12% by bola tá pomoc od štátu, eventuálne od mesta, alebo od samosprávneho kraja pri vytvorení miest, 300 priamých miest a 450 až v podstate nepriamých, čiže ďalších 150 ľudí. Myslím si, že toto je dobrá ponuka aj pre nás, lebo my si musíme jasne a zreteľne povedať, v prvom rade by sme mali urobiť všetko preto, aby každú jednu takúto požiadavku sme prijednali, urobili všetko preto, aby jednoducho tá investícia tu bola, aby ľudia mali zamestnanie. Podľa predpokladu, ak všetko pôjde dobre, na jar roku 2015 by sa mal spustiť zelený gombík, spustiť sa výroba. Ide o výrobu pre automobilový priemysel v subdodávke. Pozitívum je, že táto výroba je čistá a vytvorí pracovné miesta nielen v tom robotníckej časti, ale teda aj v tej administratíve, aj pre manažérov.